Takže čaute diváci, to som ja Redemo, zdravím vás pri tomto videu s mojím Dodisom. No hurá! Hurá, hurá! Minecraft 1.7.5. A zahráme si Minecraft novú verziu 1.7.5. Hurá! Hurá, hip hip hurá, hip hip hurá. No a zase ideme, ja si musím zavrieť. Hra pre jedného hráča. Ale nic nehra pre jedného hráča, ideme si nájsť server. Tak si nájdi. Hra pre jedného hráča. Ale veď Dobre. tu není žiadne nové bloky. No to je hovno, to je pravda. A natočili by sme ako keby taký jeden server. No single player. Tu není to, žiadne toto. Žiadne nové itemy. Ok, takže ja som si vytvoril taký divný svet. Na hardcore. Zväčšíme si Minecraft. Tak. Ja mám singlači World Edit. Jasné. No. Vytvára sa terén. Budeme natáčať akéby tanky online, Minecraft. Proste milióny hier. Krásne sme začali. Ty vole, aká rovinka. Kde ťa to dalo? Púšť a roviny. To si tam istý ako ja. No, nájdi voľaký server. A ešte rovno aj pri lesu. Čo? Ešte rovno aj ja budem hrať singlač. A hned koníkov. Čo? A hned koňov mám. Ja si ukončím hovor. Však nájdi server a potom mi zavolaj. No? Nájdi server a potom mi zavolaj. Ja mám. A na 1.7.5? A prečo na 1.7.5? Prečo tam nie žiadne nové itemy? A čo? Možno sú na to není ani nové servery. Natočíme si ako prvé drevo. Ja prvoradé. Haló. Čo je? Hráš hardcore. Servery na MC 1.7.5. Enter. A čo, idú? Jabko. Žiadne servery sú tu není. Nevyhľadal, že? Ja na download. Mám server Pošli. SPS, neviem, či je tu aj IPčka. To není IPčka? A kde? Viem. Co to robí? Toto je iná prčány, nezabiješ slípku a padne ty z žrádlo. Počkej, si otvorím MC. Pridať server, pridať sem, čo to robí. Ok, takže urobíme si prvú základnú vec. A to je krompáč. Yeah. Ne, to ide 0 hráčov z 30. IP máš na Skype. Už mi nedošlo. Nie, pozri sa. Aha, teraz mi to došlo. A máme server na 1.7.5. Yeah. Ok, no ideme si tam pozrieť. Nepodarilo sa pripojiť na server. Nepodarilo sa prihlásiť. Neplatná relácia. Skúste reštartovať hru. Ani nejde. A ide! Nejde mi to. No, pripojíme sa zase na ňo. Vítaj na serveri. Ja budem na tomto, čo som si vytvoril. Keď milí diváci, toto bude taká baňa malá. Nemá zatiaľ lopatku. Tak musím kopať ručne. To je k hovnu. Dobre, nevadí. Môžeme ísť kopať. Si tu? No. Pošli mi ten Eurotrap. A máme uhlie. Nazal. Prečo? Neviem.
Máme uhlie, milí diváci. Hned na začiatku. Barack Obama ide do riti. Yeah. Jaj, mierne lagy, ok. Ešte mierne. Tak už až tak moc nie. Seká mi to jak zasrané. Ty kokso, milí diváci, toto bude trošku zalagované video. Že? Natáčam z Hypercam 3, dobre hovorím, Hypercam 3, že? Jo. Dobre hovorím, či? Nevadí, také mierne lagy, to nevadí. Máme deň, snad to nevadí. Jojha. Ok, máme uhličko. Noszę go i frost. Zamknąć mi liš fraj. Je obed, ale sme naobedovaní, tak nemusíme. A ideme na to. Sekírka. Krumpáč. Krump. Tak. Meč. A teraz lopatku. A neviem, koľko natáčam. Pozrieme sa, či mi funguje. Jenom na tom Angry Craft za nevím, jaké nevím. Je to i frost a ja. Mne tam Angry Craft zmenili meno. Či heslo. Jasné. A fakt, ja sa tam nemôžem dostať. Diváci, máme mierne lagy, to snad nevadí. Či? Asi. U vás asi áno. Ja, že mám server. A nemáš ho. Trošku mierne lagy, dúfam, že vám to nevadí. Jojha, to sú lagy jak svíňa už. Joj, milí diváci, veľmi sa ospravedlňujem. Ale až úplne veľmi. Takto som si nepredstavoval videjko, ale až takéto. Minecraft V0,7 ale 0.7.5 alfa. Tam máš len play a je to veľké Pocket Edition. Možno potrebujem. Na začiatku bude také krátke videjka. VIP web. Ja si urobím takú chalúbku. Podáš mi tú IPčku, kde si mal ten hrad. To není žiadny hrad. Ale ten, čo keď som bol u teba, kde si mal tie endermanové hlavy a tak. Pošli mi tú IP. Pošleš? Nemôžem, však teraz natáčame, čo chceš, na čo? No a tak mu pošli tú IP. Nejde nič. Ja hrám aj tak na 1.5. Aha, dobre. Mi tu hyperka môj vymazal. Ja ti ďalšiu hyperkom nebudem posílať. Mne to ani nejde práve, že. Hyperka zase. No. 1, 2 v koši. Takúto chalúbku zatiaľ, lebo nemáme sklo. Máme endermana, jak ste videli. Potom. Diváci, prepáčte mi za tie šitné lagy. Šitné lagy. Som debil. To co otvoriť v programe. V takejto chalúbke budeme bývať, a čo? Nevadí. Čo také ešte? Dvere by sme mohli urobiť. To je prvorado, čo potrebujeme.
Sem dáme drevo. To nevyrušuje, tak. Máme 3 dreva a trošku mi to seká. Ja som už prdeli. Neviem, koľko natáčam. Čakajte chvíľu, diváci. Ja som v prdeli. 10 minút. Ja som v prdeli. OK, a čo mi je potom? Hyper. 3. Čo si tady znovu stiahnuť? Download. Ty vole. Milí diváci, ty to nemusí dať odber, mne je to jedno, ale seká mi to jak pako. Jasné. No 1.7, či jak si to 1.7.5 mi ide v pohode. Mne to seká jak pako. Mne to ide v pohode. Zatiaľ, milí diváci, taká maličká chalúbka. A môžeme aj v takýchto bývať. Jak stará babka. Ja mám takú raz, 2, 3, 4, 5. Raz, 2, 3. 3x3 blokovú onu. Chalúbku. A vysokú na 3 bloky. A čo dá sa aspoň? Som na to, že písok. Hyper rýchlo. Kde to je? Dobre. Tak stačí teraz hyper rýchlo domov. Je to, kde to? Šprinty o 106. Áno. Ty vole, ale docela seká. Angličtina, next. Tak rýchlo. Fúha. Next. Máme stolu. No, hura, už ju mám. Dobre, ešte si tak. Sekáš mi aj ty už. Kto? Ty. Jako? Normálne mi sekáš na Skype. Jakože sekám. Jakože sekám. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Keď to skovám, nech mi náhodou creeper nevybuchol. Hram asi na mieru milovnej, že? Čo chcem, na co? Moje oči. Za napísať nemôžem, tak nie Windows. Full screen a region. Počkaj, ja sa znovu na nabíjačku. Neviem, kde je. Korník. OK. Že si tu zabudol bundu. Ja mám tu bundu. Myslím, že si tu zabudol. Ja? Áno. Počkaj. Ja som svojou doniesol domov. Koľko natáčam, čakajte? 14 minút.